drahí bratia a sestry. Prihováram sa vám na začiatku nového roka. Jeden časový úsek sme ukončili a začali nový. Svätý Peter vo svojom druhom liste píše: Toto jedno nech vám je, milovaní, zjavné, že u Pána je jeden deň ako 1000 rokov a 1000 rokov ako jeden deň. Z týchto slov môžeme vybadať, že u Boha je iná miera času, akú máme my tu na zemi. Viery sa nezhodujú. Do tohto pozemského merania času vstúpil Boh, ako sme to slávili na Vianočné sviatky. Boh sa stal človekom. Boh zostal prebývať medzi nami. Vidieť to aj z jeho slov Svätého písma. Tým, ktorí ho prijali, dal moc stať sa Božími deťmi, tým, čo uverili v jeho meno. Máme byť teda tí, čo ho prijali, čo uverili v jeho meno, ktorí sa stali Božími deťmi. Byť Božími deťmi pre nás znamená veľké vyznačenie. Toto je dôsledok Kristovho vtelenia a narodenia. Toto je dôsledok Vianoc. Rád by som vám všetkým, celej mojej diecéze, práve pri príležitosti výmeny času starého a nového roka pripomenul, aby sme nezabudli na to, že sme sa stali Božími deťmi. Ale tiež nesmieme zabúdať, že tak ako deti rastú dospelého človeka, musíme aj my duchovne rásť. Príkladom je sám Ježiš Kristus, o ktorom hovorí svätý Lukáš evanjelista. Potom sa s nimi vrátil do Nazareta a bol im poslušný. Ježiš sa vzmáhal v múdrosti, veku a v obľúbe u Boha i ľudí. Ježiš, že sa vzmáhal, rástol, a to po každej stránke. Týkalo sa to jeho múdrosti, veku, obľúby u Boha i u ľudí. Toto je náplň života každého z nás. V tomto začínajúcom roku, do ktorého sme vstúpili, nedokázali by sme ho naplniť, keby sme v každom okamihu nežili ako Božie deti, ako tí, ktorí chcú byť v každej chvíli v Božej blízkosti. Pri tejto krásnej príležitosti obraciam sa na rožňavskú mládež, ktorá je našou budúcnosťou. Milá mládež, do vás vkladám svoju nádej. Čakám od vás ochotu oddať sa práci na poli apoštolátu. Iste sa aj na vás obracia Pán Ježiš s výzvou: poď a nasleduj ma. Je krásne a bezpečné dať sa cestou nasledovania a ukázať aj iným, že najbezpečnejšie je kráčať cestou, ktorou ide sám pred nami Ježiš Kristus. Súčasne je to aj cesta prípravy na manželstvo, do ktorej patrí aj čistý život, oddanosť nebeskej Panne Márii. Myslím aj na vás, milí rodičia, na vaše deti, ktoré ste ochotne prijali, aby ste mali múdrosť a vytrvalosť venovať sa im, mali pre nich čas, dávali im dobrý príklad v nábožnosti, vodievali ich do Božieho chrámu a spolu sa s nimi doma modlievali.
dnešná spoločnosť si ani dostatočne neuvedomuje tie nebezpečenstvá, ktoré hrozia dnešným rodinám. Neschopnosť obetavej lásky rodičov je stále zlým príkladom pre ich deti, ktoré sa majú už od mladosti učiť a rásť v láske. Myslím teraz na vás všetkých, detí, mládež, dospelých, ale aj chorých a tých, čo nemajú kde skloniť svoju hlavu. Myslíme jeden na druhého a ochotne si prejavujme vzájomnú lásku. V tomto novom roku som s vami v duchu a modlitbách spojený a žehnám vás v mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen.